Moji priatelia, tak ešte chvíľku počkám. Vyzerám teda, asi meškám dneska, ale dávala som ešte prať toto, čo tu mám. No, nevadí, ako vyzerám, ale hlavne, aby ste počuli, no tak ale toto neviem, čo tu mám nejaký čudný chochol. No, dobre, dám sa na túto stranu. Počkajte, alebo si to rozpustím, bude asi lepšie. No, tak, aký ste mali deň? Ja som v totálnych prípravách na nedeľu a to je jedna vec. Chcem vám povedať, že mám čierne a biele ruky, lebo malujem, pretože ja totižto na tú prednášku pripravujem všelijaké možné a nemožné rekvizity a verím, že to bude perfektné. Takže musím si niečo spraviť s tým vlastne. Takže ja som v úplných prípravách. Veľmi sa na to teším, verím, že prídete a že to bude super. No, spravím si topík. No a dobre, už to lepšie to už nebude. A tak vás vítam a pozdravujem. No, mohla som sa trochu viacej nastylovať, tak mi to prepáčte, že takto vyzerám, ale aj trochu meškám, lebo som dala do pračky. No, ale priatelia, takže toto sme teraz v kapitole o roku 2020. A teda dneska to asi nedočítame, asi by to bolo dlho, ale necháme si polku ešte na zajtra, teda polku z tohoto. Takže, a čítali sme teda, počkajte, neviem, kde sme skončili, ale ja som vám čítala teda o roku 2020, už sa mi ide easy, a z mojich výpiskov, ktoré som si robila v marci, teda knihu som napísala v novembri 2020 a dala som tam veci, ktoré som si písala v marci. No, a dneska si dáme, počkajte, 1, 2, 3, skoro 4 strany. A potom zajtra to dorazíme. No, dobre? Tak ideme na to. Dobrý večer, čaute. Tak, za pár dní budem mať narodeniny. Zatiaľ si myslím, že budem doma. Ráno sa zobudím, zavolám si s mamou a sestrou, ktoré sú v inom meste ako ja. Bude to veselý telefonát. Teším sa na to. Moja sestra určite nacvičí s mojou 9-ročnou neterou nejakú pesničku alebo riekanku a dostanem to rovno do ucha. Moja mama je úžasná, milujem ju. Je silná a stále pozitívna. Počkajte, teraz tu mám telefón. Zinka, prišla si sa pozdraviť. Ideš hore? Poď. No, žup. Dobre. Tak. Uchod na stôl, tu zostaň. Takže, pardon, máme tu posluchačku, ďalšiu. No, moja mama je úžasná, milujem ju, je silná a stále pozitívna. Zablahoželajú mi, povieme si, čo je nové a asi sa budeme baviť aj o tom. Len telefonát, nestretneme sa. Zatiaľ. Cez deň asi pár ďalších telefonátov, SMS-ky a správy na Facebooku a WhatsAppe. Narodeninová klasika. Ale večer nepôjdem von oslavovať. Aj keď bude to štvrtok, tak by som zrejme ani tak nešla, ale nepôjdem ani v piatok, ani v sobotu. V deň mojich narodenín si asi sadnem so susedkou na chodbu, minimálne 1,5 metra od seba a s rúškom cez tvár. To bude žúr. Myslím na to a myslím si, že takto to bude, ale kto vie, čo bude o týždeň? Nikto. Dnes si asi nikto nemôže byť ničím istý. Miestami sa pristihnem, ako premýšľam nad tým, či budem ešte o týždeň zdravá, či budem ešte doma, alebo či bude zdravá moja rodina, alebo tá susedka, s ktorou si chcem dať chodbovicu. Je to hrozné a aj keby si človek chcel udržať pozitívnu myseľ, nepodliehať panike, snažiť sa fungovať aspoň ako tak, nevie to v sebe úplne potlačiť. Skrátka si predtým nemôžeme zavrieť oči, zapchať uši a nos, tváriť sa, že to nie je. Tváriť sa,
že je to len problém, ktorý sa nás netýka. Vojna, ktorá zúri stovky kilometrov od nás a guľky, ktoré tam svištia ulicami medzi obyčajnými ľuďmi, nedoletia až k nám. Vojna, o ktorej keď sledujete reportáž vo večerných televíznych novinách, môžete ich vypnúť a ísť spokojne spať. Táto vojna sa nás týka. Predvčerom vypustili naše špičky do éteru prognózu na najbližšie mesiace. Kto si dovtedy myslel, že sa ho to netýka, asi prehodnotil svoj názor a vôbec by som sa nečudovala, keby slabšie povahy a starší, citlivejší ľudia pred tou telkou aj zinfarktovali. Asi za 2 mesiace tu má byť 2,5 milióna nakazených Slovákov. Nikto nevie, čo bude. Nevedia to ľudia, nevedia lekári, nevedia záchranári ani vlády na celom svete. Vraj. Toto sú dni, kedy sa zobúdzame s otázkou, kto z nás príde o rodičov, o starých rodičov. Kto to bude? Ak by bola tá apokalyptická prognóza, ktorou nás tu krmia, iba z časti pravdivá, znamenalo by to, že neexistuje šanca, že sa to niekoho v tejto krajine nebude týkať. Myslím bytostne. Myslím naozaj. Kto ochorie, alebo kto bude mať niekoho v nemocnici, alebo na chodbe nemocnice, alebo v nejakom hoteli či v telocvični. Je desivé nevedieť, netušiť, čo bude. Človek by chcel veriť, že je to niečo, čo rýchlo prejde. Radikálne to nezasiahne naše životy a bez väčších následkov sa všetko vráti do starých koľají. Sme na to totiž zvyknutí. Sme zvyknutí prepínať a vypínať zlé správy zo sveta, ktoré sa nás netýkajú. Sme zvyknutí na to, že nakoniec bude dobre. Pretože vždy, keď nám malo hroziť niečo globálne a strašné, nakoniec z toho nič nebolo. Len kopec rečí, debát po krčmách, záplava vtipnej ľudovej tvorivosti, dohadov a potom nič. Ako keď sme čakali, že koniec sveta bude presne na prelome rokov 1999 a 2000. Všetky možné aj nemožné konšpirácie a teórie som vtedy vnímala len slabo. Keď sa nad tým zamyslím, možno naozaj to, čo vo mne po tom všetkom ostalo, bol pocit, že aj tak sa nič nestalo. A ideme ďalej. 2000, 2001, 2002, 2003. Až prišiel rok 2012, ďalší koniec sveta. Tentoraz podľa majského kalendára. Tu už som bola staršia a pamätám si, ako sme to riešili pri pive. A presne si pamätám aj tie pocity, ktoré som mala. Človek si myslí, prečo sa ten kalendár končí? Naozaj bude koniec sveta? Príde nejaká apokalypsa, ktorá nás všetkých zmetie a bude nám všetkým amen? V kombinácii s nejakým fajnovým, katastrofickým, kinematografickým počinom americkej produkcie možno niektoré slabšie povahy aj zaváhali a pustili myšlienku o konci sveta do seba hlbšie. Myslím, že vtedy sa našli ľudia, ktorí sa reálne báli. A áno, aj mne napadlo, či a čo, ak niečo bude. Ale v mojej hlave znel aj ten druhý hlas. Čo ti šibe? Koniec sveta? Apokalypsa? Tu, u nás a teraz? Veď to je len vo filmoch. Tento hlas bol vždy silnejší. A s každou apokalypsou, ktorá sa na nás rútila a nakoniec z nej nič nebolo, s každou katastrofou v správach, ktorú sme mohli vypnúť, ako by sa nás netýkala, s každým varovaním ochranárov a environmentalistov, ktoré však zatiaľ nemalo reálny a citeľný dopad na naše každodenné pohodlné životy, ten druhý hlas silnil v nás všetkých. Nadobudli sme pocit istoty, bezpečia, vlastnej nesmrteľnosti a nenahraditeľnosti. Cítime sa byť múdri a myslíme si, že všetko máme pevne vo svojich rukách. Že napredujeme, že máme odpovede, že poznáme riešenia, že vlastníme silné zbrane. Myslíme si, že sme tí, ktorí tu rozhodujú. Sme si istí, že bez našich rozhodnutí žiadne veľké zmeny nehrozia. Dnes si môžeme byť istí akurát tak tým, že si nemôžeme byť istí ničím. Môžeme si byť istí, že už dávno my nie sme tí, ktorí tu rozhodujú, že nepoznáme odpovede, že proti skutočným nepriateľom
máme len veľmi slabé zbrane a že nie sme až takí múdri a už vôbec nie sme neporaziteľní a bohužiaľ ani nesmrteľní. Nemôžeme počítať už ani s tým čerstvým vzduchom, ktorý sme mali až doteraz všetci úplne zadarmo. To už patrí minulosti. Aspoň pre tento moment určite. Netuším, ako budú vyzerať veľkonočné sviatky, letné dovolenky, septembrový nástup prváčikov do škôl a ten každoročný vianočný ošiaľ. A ako budeme vítať nový rok? Aký budeme my? Aký bude svet? Zmení sa niečo? Zmení sa všetko, alebo tak, ako vždy sa všetko časom vráti do starých kolají a budeme žiť ďalej ako doteraz. Možno trochu zľaknutý, ale nezmenený. Pred pár dňami som videla video, v ktorom poprosili niekoľkých mladých Talianov, aby nahrali odkaz sami pre seba pred 2 či 3 týždňami. Bolo to dojemné, mrazivé, smutné, možno zbytočné, možno poučné. Bolo to zvláštne, keď by sa niečo také dalo, poslať odkaz do minulosti. Naozaj sa to však nedá. Možno nie od nás samotných, ale som presvedčená, že tých odkazov, varovaní, prianí, rád a božích prstov z minulosti by sme našli množstvo. Čo našli? Veď to ani nemusíme hľadať. Každý z nás by si určite aj v tejto sekunde spomenul na x príkladov, z ktorých sa mohol v minulosti poučiť. Na situácie, po ktorých sa mohol zmeniť, po ktorých mohol robiť veci inak, možno lepšie. Výkričníky z minulosti však upadnú do zabudnutia. Chvíľu ich nie je vidieť a aj keď tam sú, ignorujeme ich. Tvárime sa, že nič, že všetko je v poriadku, život ide ďalej a ten výkričník len strašil. Skôr či neskôr však každý výkričník zaútočí spôsobom, ktorý nás prekvapí. A hoci sme o ňom vedeli, hoci na seba možno dlho aj upozorňoval, nevšímali sme si ho. Vedeli sme o ňom a napriek tomu, keď sa prebral k životu, tvárili sme sa, ako by sme dostali dýku do chrbta. Je to ako pozerať sa na časovač pripevnený k náloži a čudovať sa, že vybuchne, keď sa na displeji objavia 4 nuly. Dnes nastali 4 nuly a vyzerajú ako 2020 a svet v panike doslova nevie, čo má robiť. Rozmýšľam, čo by som samej sebe pred 2 týždňami odkázala ja. Čo by som spravila inak. Vôbec toho nie je málo. V prvom rade by som sa určite nesmiala mame. Keď mne aj mojej sestre veľmi nenásilne naznačila, že by bolo dobré urobiť si doma nejaké zásoby potravín, drogérie a čistiacich prostriedkov. Zásoby? No určite. Nebudem ako nejaký pometený panikár, ktorý teraz so smrťou v očiach vykúpi najbližšie Tesco. Teraz ľutujem. Aj keď som si naozaj niečo nakúpila, je toho málo a skôr či neskôr sa budem musieť vybrať do obchodu. Nakúpila by som si rúška a respirátory a určite by som všetky moje zbytočné výdavky vynechala, keď dnes ani neviem, či budem mať z čoho zaplatiť hypotéku. Životy nás všetkých sa zmenili. Je paradox, že niečo tak malé, čo vraj prenikne cez spory pokožky, dokáže spôsobiť také obrovské zmeny. V jednej krátkej chvíli a doslova na celej planéte. Všade. Týka sa to úplne každého z nás. Dnes je jedno, či ste bohatí, chudobní, pekní, je jedno, v akých autách jazdíte. Všetkých nás dnes spája rovnako veľký strach. Ten najprimitívnejší, najzákladnejší, ten, ktorý nechýba nikomu. Strach o holý život. Všetky malichernosti dnes idú bokom. Z neriešiteľných problémov sú zrazu iba trápne banality a mnohí si možno želajú, aby jediné, čo museli riešiť, boli tie nevyriešiteľné problémy, ktoré mali pred 2 týždňami. Aj ja. Celá planéta je v jednom ohni. A vôbec nič už nie je také, na aké sme boli zvyknutí. Strach a neistota zo dňa na deň vpadli do našich bezstarostných a pohodlných životov a neúprostným spôsobom zaútočili na náš zabehnutý režim. Neviditeľný nepriateľ prepisuje dejiny každodennosti. Nie jednej krajiny, nie jednej oblasti, nie jedného svetadielu. To, čo sa nám dnes mení pred očami, je celý svet.
Celá planéta a všetci pozemšťania sú teraz spolu na jednej potápajúcej sa lodi. Aspoň zatiaľ to tak vyzerá. Správy sú len zlé a horšie. Dejú sa neuveriteľné veci. Je to šialené. Niečo takéto sme naozaj ešte nezažili. Možno len videli v nejakom katastrofickom veľkovýpravnom americkom trháku. Ale pravdu povediac, ja mám pocit, že už sme sa dostali do toho momentu deja, kedy by mal hlavný hrdina prísť so zásadnou myšlienkou alebo činom a zachrániť svet. Toto je celosvetová katastrofa. A čo bude následovať, dnes nevie nikto. No, takže to bol ďalší z mojich zápiskov z marca 2020. No a na budúce, teda zajtra, dočítame túto kapitolu 2020. A tiež tu mám teda ešte niečo, čo som si tu zapisovala. No, tak neviem, aké máte vy spomienky na jar 2020, či sú ešte živé. No, priatelia, ale budeme pozitívni. Ja sa veľmi teším. Zajtra idem teraz rýchlo ešte pracovať. Ja si tu cvičím celý deň moje prezentácie. A tu Izzy ma pri tom pozoruje. Niekedy sa ma aj trochu bojí, lebo samozrejme aj zvyšujem hlas. A rozhadzujem rukami a veľmi vysvetľujem. Takže v nedeľu vám to všetkým vysvetlím, priatelia. Naozaj by som si prijala, aby vás tam prišlo čo najviac, aby ste si to užili, aby ste nabrali novú energiu a verím, že to bude super. To znamená, že zajtra budeme čítať tiež a možno ešte neskôr, lebo zajtra tuto ešte mám nejaké pracovné povinnosti, keďže sa nám to blíži, takže musíte sa refreshovať. Ja keď sa bude dať, tak vám napíšem. Ale myslím si, že takto okolo tej 8:30, 9:00 by sme to už mohli stihnúť. A dočítame si to rok 2020 a ako som povedala, v nedeľu večer nečítame. V nedeľu večer sme v Nitre. Všetci. Music a kafe. Dobre? Takže tam vás očakávam a tam sa na vás teším a tam sa všetci uvidíme. Priatelia, majte krásny večer. Izinka Spinka išla preč, tak vás pozdravuje určite ona, ja vás pozdravujem a veľmi vám ďakujem za podporu. Dneska sa stala ináč jedna neuveriteľná zase náhoda a ja viem, že príde deň, kedy o tom, čo sa mi dnes stalo, niečo totálne neuveriteľné zase, úplný takým, čo by povedal až že fuck up, taký nejaký prúser. Ale ja viem, že príde deň, kedy vám ten prúser celý porozprávam na nejakej prednáške o tom, aké náhody zasahujú do našich životov, priatelia. Neuveriteľné veci. Teším sa na vás. Aj mne pekný večer. Katarinka moja, pozdravujem ťa. Pozdravujem do Šurian, aj Marečka, aj všetkých. Verím, že aj Polka Šurian príde do Nitry. Takže, čaute. Krásny večer, dobrú nocku. Pa, ahojte.